Kto tu nie je? Čo to povedal? Ak zavrieš oči, už sa nikdy nezobudíš. Napadlo ma, to znamená smrť. Ty hlupák, toto nie je spánok, ale už upadáš do kómy a nasleduje istá smrť. Keď sa na to teraz spätne dívam, viem, že ak by som nepočul ten hlas, zavrel by som oči a bol by koniec. Zomrel by som ako mnoho iných, ktorí zaspali do kómy a už sa nikdy neprebrali. Do 10 minút mŕtvy. Bol som v špičkovej kondícii. Roky som nepotreboval jesť mäso, takže som na sebe nemal ani štipku tuku. Ale tento jed ma už začal premáhať. Pomyslel som si, bez ohľadu na to, kto to bol, povedal, že zomriem. Tak som vstal a začal som bojovať s prichádzajúcou smrťou najlepšie, ako som mohol. Moja ľavá noha bola ešte schopná uniesť ma, tak som pravú použil ako barlu. Celú váhu som preniesol na ľavú stranu tela a začal som sa vliecť po ceste hľadajúc pomoc. Všade bola tma, bola to opustená časť ostrova, kde prichádzajú Francúzi len v lete. A teraz bol máj, takže tam nikto nebol. Ako som sa vliekol, v diaľke som uvidel malú čerpaciu stanicu. Krivkal som smerom k nej a napriek tomu, že bola zavretá, zbadal som tam 3 domorodcov s taxíkmi. Oprel som sa o kabínu a oni mi hovoria, si opitý, čo? Odpovedal som, nie, zomieram, lebo som bol zasiahnutý jedovatou medúzou a potrebujem sa dostať do nemocnice. Odpovedali, tu je francúzsky klub a my nepotrebujeme ďalších pasažierov. Je nám ľúto, bielý muž, nemôžeme ti pomôcť. A odišli. Hovorím, pomôžte mi, zomieram. Išli ďalej. Kričím, dám vám peniaze. Zastali. Keď ide o peniaze, všetci počúvajú, najmä taxikári. Ako zastali, otočili sa, jeden načiahol ruku a spýtal sa, koľko peňazí mi dáš, biely muž? Zoberiem ťa do nemocnice. Pozrel na hodiny, či sa stihne obrátiť, ja mu zomieram pred očami a jeho trápi, či to stihne. Hovorím, na peniazoch nezáleží, 50-ku, 100-ku, koľko chceš, zomieram. Načiahol ruku hovoriac, ukáž mi peniaze a ja ťa vezmem do nemocnice. Pomyslel som si, je toto vôbec možné? Odpovedal som, nemám peniaze pri sebe. To bola chyba. Len čo som to vyslovil, všetci traja sa otočili rehotajúca. Och, ty nemáš peniaze, hlúpy biely muž. A odchádzali. Zrazu som začul ten hlas. Synu, si ochotný žobrať za svoj život? Ako som počul slovo žobrať, spomenul som si na žobrákov v Afrike. Bolo to strašné. Na Novom Zélande som nikdy nevidel nič podobné a na toto poníženie som sa nedokázal dívať. Keď som pozoroval tých mužov, ako odchádzajú, pomyslel som si žobrať. Títo domorodci určite nevideli belocha žobrať. Nemám čo stratiť, aj tak som už takmer mŕtvy. Sklzol som pred nimi dole, padol som na kolená, pravá noha chromá, ľavá slabá, zdvihol som svoju ochromenú pravú ruku a žobral som o život. Ako som to urobil, 2 z nich išli fajčiať ďalej, zabávajúc sa na mojom vtipe, ale tretí zastavil a hľadel na mňa. Povedal som, myslím to vážne, ak mi nepomôžete, zomriem vám pred očami. Ja mám peniaze, prosím, pomôžte mi. Vrátil sa pre mňa, mlčky mi pomohol vstať a dal ma do jeho taxíku. Pomyslel som si, hurá. Ako ma viezol do nemocnice, otočil sa ku mne a povedal, biely muž, v ktorej hotelovej izbe bývaš? Chcem dostať peniaze od teba. Napadlo ma, hotel, peniaze, čo zas vymýšľa? Odvetil som, nebývam v hoteli, ale u rybárov v bungalove na pobreží. Klameš mi, si turista a bývaš v hoteli. Odpovedal som, nie som turista, som cestovateľ a bývam u rybárov v zátoke Tamarin v bungalove. Povedal, bývaš v hoteli Tamarin. To bol malý hotel v dedine. Odvetil som, nie, bývam u rybárov, prosím, mám peniaze. On na to, klameš mi, ja ťa veziem do hotela, starám sa o teba. Prečo klameš, prečo mi to robíš? Poznal len jedno, žiadne peniaze, žiadna hotelová izba, treba ísť od toho preč. Preto odbočil z hlavnej cesty dolu k dedine, kde som žil a zastavil nedaleko malého čínskeho hotela. Zastavil a povedal, i hneď vypadni. Povedal som, dobre, idem, ale ja mám peniaze, prosím. A skúsil som vystúpiť. Ako som to skúšal, na moje zdesenie som zistil, že už aj ľavá noha je paralizovaná. Jed zasiahol celú dolnú časť tela. Otočil som sa a povedal, pomôžte mi prosím, mám chromé nohy, mám peniaze. Vypadni, zakričal. Nemôžem, nefungujú mi nohy. Odopol bezpečnostný pás, otvoril dvere a vysotil ma z auta. Ako som vypadol, nemohol som uveriť tomu, čo sa deje. Keď som ležal na zemi a pozrel sa hore, uvidel som, že moje nohy sa nedostali von z auta a ležali v kabíne na strane spolujazca, preto nemohol zavrieť dvere.
Pozoroval som ho, ako sa nahol zo sedadla, vyhodil mi nohy von, pozrel mi zhnusene do tváre, zavrel dvere a odišiel. Pomyslel som, nemôžem tomu uveriť. Ako človek môže urobiť niečo také kvôli troche peňazí? Ešte 5-10 minút a som v nemocnici. Ako odišiel, ležal som tam a premýšľal. Nechcem žiť na tejto odpornej planéte. Ak sa takto dokážu k sebe správať ľudia za pár drobných, tak sa nebojím zomrieť. Ak prišiel môj čas odísť a moje dni sú spočítané, tak zomriem tu. Hnusí sa mi tento svet. Tak som tam ležal a rozmýšľal, je koniec. Ako som tam ležal, jeden človek z hotelovej ochranky videl, že odišiel taxík a vyšiel sa s baterkou pozrieť, či tam neprišiel nejaký turista z letiska. Miesto turistu uvidel muža ležiaceho na zemi. Ako sa priblížil, začul som hlas jedného z rybárov. Napadlo ma, to je Daniel. Počul som ho povedať, čo sa ti stalo, brat môj? Nikdy som ťa takéhoto nevidel. Čo si dnes dal, keď ležíš na zemi? Myslel si, že som opitý na mol. S týmto chlapíkom som popíjal v dedine a nenapadlo ma, že pracuje v bezpečnostnej službe hotela, aby si privyrobil. Tak som si vyhrnul rukáv a ukázal mu moju zjazvenú ruku. Keď ju uvidel, okamžite mu bolo jasné, čo sa stalo, lebo sám bol potápač. Medúzy? Spýtal sa. Áno, Daniel, medúzy. Povedal, to je veľmi zlé, musíš do nemocnice. Poďme. Zobral ma do náručia a odniesol do hotela. Vedľa bazéna bol bar, kde sedeli čínski majitelia hotela, ktorý bar zavreli, aby turisti odišli a oni sa mohli venovať hazardným hrám, popíjajúc whisky. Ako ma títo Číňania uvideli, spýtali sa, čo je s vami, ste opití? Odpovedal som, nie, ale zomieram, potrebujem sa dostať do nemocnice, pomôžte mi prosím, zranili ma jedovaté medúzy. Medzi tým Daniel zmizol do tmy. Číňania na mňa pozerali, ako som sa snažil všetko vysvetliť a potom povedali, nerozumieme, čo to hovoríš? Tak som si opäť vyhrnul rukáv a ukázal som im rany na rukách, aby si uvedomili, že mám vážny problém. Keď som vyhrnul rukáv a ukázal im rany na predlaktí, čínsky majiteľ sa postavil a povedal, čo robíš, hlúpy biely muž? Nepichaj si ihly, radšej si daj opium. Prečo si picháš, ty hlúpy biely muž? Pomyslel som si, kde je Daniel? Oni si myslia, že som narkoman a ja už som takmer mŕtvy. Ako som tam sedel, kútikom oka som zazrel, že moje prsty sa začali chvieť. Otočil som hlavu a uvidel som, ako sa svaly medzi hánkami začali mykať v krčoch. Za pár sekúnd sa celé rameno začalo triasť, prešlo to hore do tváre, zuby začali klepať o seba a sánka bola úplne mimo kontroly. O chvíľu celú tvár a telo zachvátila smrteľná triažka, nekontrolovateľné krče priamo pred ich očami. Ako toto smrteľné trasenie pokračovalo, pozoroval som tých mužov, ako bežia ku mne a chcú ma udržať dole. Ja som im však striasol ako handrové bábiky. Postupne triažka prestala a pocítil som v najhlbšom vnútri ľadový závan. Bolo to veľmi, veľmi studené. Mrznem, volal som. Rozbehli sa predeky a jeden z nich mysliaci, že som vypil jed, skúšal naliať do mňa mlieko. Ako tam sedím, cítim, ako mi jed vniká do kostnej drene. Nie jed, ale smrť. Mrazivá smrť plížiacia sa dovnútra kosti, vstúpajúca do celého tela. Napadlo ma, ak ma to zasiahne až hore, zomriem im pred očami, je koniec. Som dehydrovaný, ochromený, v krčoch, ľadový chlad v kostiach. Z môjho univerzitného štúdia som vedel, že správanie môjho tela ukazuje, že tento stav je veľmi, veľmi vážny. Musím sa dostať do nemocnice. Obrátil som sa a pozrel sa na hotelové parkovisko. Stálo tam jedno auto. I hneď som spoznal, že je to auto majiteľa hotela, ktorý stál vedľa mňa. Povedal som, prosím vás, pane, zoberiete ma do nemocnice vašim autom, inak vám zomriem pred očami. Prosím, pomôžte mi, som takmer mŕtvý, odvezte ma. Číňan sa pozrel na svoje auto, položil mi ruku na plece a povedal, moje auto? Čo sa tak strachuješ, biely muž? Počkaj na sanitku, čo sa tak bojíš? Nemôžem ťa odviesť. Čakáme na sanitku pre teba. Prečo si taký ustarostený? Prečo som ustarostený? Za chvíľu zomriem. Mali ste už chuť niekedy udrieť si? Nie som prchký alebo pomstichtivý typ človeka. Naozaj nie. Som dosť mierny, ale v tú chvíľu som myslel len na jednu jedinú vec. Ako mu rozbiť ciferník?
Poznáte to, keď vás niekto chytí? Podvedome sa chystáte brániť. Tu ma nik nechytil, ale bol voči mne tvárou v tvár. Udriem ho. Chystal som sa jednomu trestnúť, ale rameno neposlúchalo. Hlava mi hovorila udri, ale ochromená ruka sa nechcela pohnúť. Skúsil som ľavú ruku, tá sa hýbala. Ale čo dokážem urobiť ľavačkou skôr, než zomriem? Napadlo ma, že by som ho aspoň mohol udrieť čelom. Mal som za sebou pár bitiek a vedel som, ako to urobiť. Strhnem ho dole a udriem ho čelom. Ako sa na to chystám, znovu sa ozve ten hlas. Synu, ak to urobíš, uvoľnený adrenalín ťa zabije, lebo jed je už príliš blízko srdca. Napadlo ma, to je pravda. Odvrátil som sa a pomyslel si, ak to prežijem, tak si ťa nájdem. Ale potom si ma neželaj. Bude to tvoj koniec. Pozerám nabok, kontrolujúc svoj hnev a premýšľam, čo to bol za hlas, čo ma zastavil, aby som nezabil sám seba. Ako pozerám nabok, snažiac sa udržať svoj hnev, zrazu vidím môjho priateľa Daniela, ako ide ku mne spolu s ďalším strážnikom. Chytili ma do rúk a niesli k východu hotela. Keď ma niesli, uvidel som reflektory malého auta krúžiaceho na parkovisku. Keď prešlo okolo, zbadal som, že na boku auta bolo napísané sanitka. Človek, čo ju riadil, nás nevidel, lebo reflektory nás minuli. A keďže na pohotovosť telefonoval domorodec, tak si francúzsky šofér pomyslel, že bol asi opitý a tak ako prišiel, tak aj odišiel, bez toho, že by vôbec zastal a vystúpil. Ako auto odchádzalo za roh, visel som medzi dvomi priateľmi a díval sa, čo sa deje. Niečo musím urobiť, pomyslel som si. Chcel som hvízdať, ale nedalo sa. Daniel ma pustil a začal naháňať sanitku. Hlasno pritom hvízdal, aby upozornil šoféra na to, čo sa deje. Našťastie ho zastavil predtým, ako odbočil na hlavnú cestu. Šofér sa vrátil, druhý strážnik ma uložil do sanitky a odišli sme. Vstúpali sme k nemocnici, bola na kopci. Ale žiaľ, moje nohy položili na predné sedadlo a hlavu na zadné. Ako sme sa začali štverať na kopec, kde bola nemocnica, jed, ktorý bol v dolnej časti tela, teraz začal prirodzene prúdiť dole do mojich plúc, srdca a postupne zasiahol aj mozog. Cítil som, ako mi prenikajúci jed postupne začína zatemňovať myseľ. Bol som vyčerpaný, ale vedel som, že zomieram. Ako to pokračovalo, zrazu som začal vidieť v sanitke niečo, čo vyzeralo ako malý chlapec s bielými vlasmi. Videl som úseky života nejakého bielovlasého dieťaťa. Zrazu som si uvedomil, že ten chlapec som ja. Toto sú úseky z môjho života. Som už tak blízko konca. Aj keď moje premýšľanie bolo otupené, môj stav bol zrejmý. Myseľ mi hovorila, že som veľmi blízko smrti. Ako som tam ležal, premýšľal som, ak je smrť tak blízko, možno to neprežijem. Ak zomriem skôr, než sa dostanem do nemocnice, čo bude nasledovať? Je život po smrti, alebo je to len takto? A koniec. Ako ateista som rátal s tým, že keď zomrieš, všetko skončilo. Problém bol, že som si s tým nebol istý. Koľkým z vás je jasné, že sa môžete mýliť? Chcete riskovať život? Bol som hazardný hráč, hrajúci o vlastný život. Napadlo ma, ak sa mýlim, tak som hazardér a je to ako ruská ruleta. Možno sa teraz mýlim. Nemal som ani potuchy, čo by sa stalo, ak by som zomrel. Ako som ležal, zrazu sa priamo predo mnou objavil obraz mojej mamy. Keď som ju uvidel, bol som udivený, lebo som videl, že sa modlí. Pomyslel som si, čo tu robí moja mama? Ako sa modlila, zrazu mi pozrela priamo do očí a povedala tieto slova. Ján, nezáleží, čo si v živote urobil, synu. Nezáleží, ako ďaleko od Boha si sa dostal. Ak budeš volať na Boha z hĺbky srdca, Boh ťa vypočuje a odpustí ti, syn môj. Rozmýšľal som, odpustí.